Zdravím vás, Kudy. A však a vítajte pri našom novom videu z Far Cry 4, ktoré samozrejme bude aj let's playom. Na úvod si povieme moje dojmy, alebo naše dojmy. Myslím si, že ale táto hra nebude lepšia ako Far Cry 3, ktorá mala ten príbeh neočakávateľný. A videl som už pár videí a to vyzerá veľmi podobne ako Far Cry 3. Vidíme AJ, môj syn. Mám posledné pranie. Čo to bude? Bude nejaký list. Zanies mne do Laxhamany. To nevadí prečítať. Laxhamany. No krásne Himaláje, veľmi pekne Môže byť spracované. Mount Everest. Nie je, ale to nie je podstatné. Krásne sneží. Ale vôbec žiadne oblaky skoro nie sú nad týmto. Nad zemou by som trebal, to je jasné. Graficky trošku väčší posun ako Far Cry 3, ale stále sa mi zdá, že to nie je taká krásna hra. A tu máme asi našu mamu. Podľa všetkého áno. 68 A jaká krásna opíska. Takého človeka som už videl s takou bradou. Tu. A tiež nejaké hrebo. Na čo potrebuje pas? To je ťažká otázka. Asi pri nejakých hraniciach bude. Než vieš, že sa volá toto územie Kirat. Áno. Vezú nás v nejakom aute s klietkami a s opičkami a s týmto vráskavým človekom. To sú typické azijské autobusy. Čo si bol v Ázii? Nie, len viem o tom, že sú takéto autobusy. Tam už nejakí vojaci sú zbrojení. Asi kvôli tomuto. Pasy im dávajú, to je nejaká kontrola, ten čo kontroluje tam. Asi náhodou, či tam nie je bomba nejaká. To sú asi vojaci toho diktátora, či vlastne kto to je. Ale už čo to nie sa deje. To je také ajajaj, tí sú mŕtvi. Pokladám, že tento je mŕtvý, no, skvelý začiatok. Čau, proti Far Cry 3, to je niečo, niečo akčné už od začiatku. Tam v trojke sme boli najprv v dovolenke. Takže, ako to došiel nejaký, ide tento diktátor asi, či toto vlastne nejaký vládca. Je to tak, Miley Cyrus, ako povedal Flygun.cz. Stop the bus. Yes, stop the bus. Pagan, mín. Not shoot the bus. Pagan. Mína. Pagáč, to nedáva žiadny zmysel. Shoot. Mína. Stop. Pekne mu vysvetľuje, Ako učiteľka zo slovenčiny. pekne mu vysvetľuje, že prečo strieľal bus, keď už hovorím po anglicky, prečo strieľal do autobusu a mal ho iba zastaviť, kontrolovať. Pekne mi to vysvetľuje, ako slovenčinárka vysvetľuje podmet a prísudok. A teraz hovorí Lean out of control. No, tak tento diktátor bude možno horší ako vás. Ten si trošku taký viacej sa hral s tými ľuďmi. A bol šikovnejší. topánky má. Špinavé. Pekné ružové nohavice. Outfit a vlasy. Miley Cyrus. Tvár je krvavá. Aj namalovaný. Ale čo, to musí byť krv, nemôže byť aj náušnicu má. To je diktátor toto.
Trošku Vládca Kiratu. trošku pripomína Hitlera. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you Ale teraz už vám necháme ďalej si vypočuť túto scénu. Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera. There we are. Awesome. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on a grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up! Should I stay or should I go? You give my congratulations to Túto hudbu miluje. Čo tu je? I must say, ide? your little corner of Kiratu is Alebo aspoň tie slova I krátke. expected more. A konečne môžeme aj rozprávať už. Keď to skončí a možno, že neviem, kde budeme vlastne pokračovať. No tak teraz vo vreci sme, či kde sme. V kýbli. Well, go on, take the bloody bag off his head. Again, terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know. And I, of course, Hagen Min. You really don't remember me, do you? Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. No, we'll change all that. Paul, I need cash. How much do you need? All of it. Thank you. Here we go. All right. Look at this with a smile. That's you. That's me. Well, I'm not so sure anymore. Now, your mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in a moment and mean it. Men, on the other hand, no, men only really love you in hindsight. Too much distance has built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path. Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see here. Really, guys, we're not checking for these anymore? I'm with Ajay Ghale. You'll love this part. Help. A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. You're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on. Cry for help. Cry for help. Help! Pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! From your diaphragm! Help! Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy. Oh! We'll find out what he knows. Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk. No, takže konečne sa vám môžeme ozvať, už pomaly aj zabudneme rozprávať.
No dobre, teraz... Sme tu, prvá mise je Takže hotová. toto bude asi sídlo toho Pagana Mina. Krásny výhľad. Ideme sa teda pozrieť ešte, lebo nevideli ste české titulky, tak ideme sa pozrieť, ako sa dajú nastaviť, že by rozhranie. To teda nie asi. Tak obecné. Áno, obecné, tam sa dá. A dáme české titulky. A konečne všetko po česky. A ideme skúmať teda jeho tmavý dom a palác. A čo sa tu blížti, tak to si zoberiem. Prehľadať. Seznam šání 12 000. To je teda dobre veľa vo Far Cry teda 3 si toľko nedostával v takýchto bedniach a sviečky tu svietia, tu sa asi Tam sa modlia. niečo svietilo tam. Ešte hľadám, či tu nie sú nejaké tie bedničky, ale zdá sa, že tu nie sú. Už sa nemá sa číst. No, ak chcete, zastavte si to video, ak nechcete, tak nezastavte a ideme teda ďalej. Otvoríme dvere a zdá sa, že niekto potrebuje pomoc. Inak, Svetlo, čo ľudí. čo hovorí na grafiku? Ako je to proti Far Cry 3? Ako veľa lepšie, no. Sabal. Zlatá stezka. Stezka. Ona je stezka. Paul. Fajn sa, že sa tá terorista ten špatný. Takže asi k týmto sa pridáme. A teraz budeme musieť utekať. To je ako na začiatku Far Cry 3. Run, Jason, či ako to bolo vlastne. Ešte nejaký psov vypustil ten vás. Áno, to si pamätám. Ja na to sa spomínam dobre, na Hojta. Aj na toho. Wow, už taký Černoch. Veľmi dobrý bol aj ten. Myslím si, že to je pravda, že môžeme rozprávne utekať medzi tým, takže je to jedna podobná... Utíkej, Foreste, utíkej. Podobný príbeh, podobný začiatok ako vo Far Cry 3, ale tamto okolo striedania na začiatku nebolo. Vidíte náklad, alebo ešte aj slon tu je, no. Možno, že natočíme aj nejakú co-op misiovú co-op hru, pokiaľ nájdeme niekoho, kto Far Cry 4 bude mať. No, po dlhšej dobe konečne mu strieľam aj z pištola, mimochodom už dávno som nehral na počítači. Aj to asi je. Niekedy mi to píše také veci, aké by som nepoznal strieľať na niektoré hry. Ale musí to tam brať sa však. Myslím si, že každým rokom pribúdajú nejakí ľudia, ktorí takéto hry hrajú a je to tam všetko je akcia. To je veľmi rozdielný začiatok. Vyléčiť sa, co to rola. Na začiatku Far Cry 3 sme utekali a tu strieľame. A tu už sme sa aj zdrvkali z útesu, či nie z útesu, ale to je vlastne jedno, čo to je. No, načítanie a sme na zemi. Takže ako sa dostaneme tam, kam sa dostať máme. AJ Gale. Zoberme vysielačku. Už ten je 100% mŕtvý. Ešte aj vysielačku, či mobil je nejaký pokazený. Kurva. Na týchto takýchto akčných hrách najlepšie sú tie nadávky.
Krásna vysielačka. No a teraz ideme tam na tú väžu. Pravdepodobne k tej väži. A zase citlivosť myši, lebo nepáči sa mi to. Teraz míra, citlivosť rozlíšení, dáme si trošičku vyššie. Ako kanibál máme v ruke nôž, alebo mačetu. Bežím. Aj, ďalej. Základy plíženia. Systém T, kameň, C sa skočíte. Dobre. A už tu máme dvoch nepriateľov, ktorých si podáme pekne krásne s likvidáciou, ktorá bola vo Far Cry 3 taká obľúbená. Traja sú či dvaja, to je vlastne jedno. Obídem. No takže prvý už je na dohľad a mŕtvý. Náboje do útočnej pušky. Neviem, asi kameň teraz nehodím, pretože si myslím, že to je zbytočné, ale ešte uvidím, ako sa bude situácia vyvíjať. To skrytý ako taký zabíja. Veď čo iné môžem robiť? To je pušku. Aká? To vyzerá To je taká čínska. AK-47 čínska verzia. Ten tam si čistí topánky asi. Kúpil si nové Nike. A už ma trošku niekto videl, musím sa ísť schovať. A ide ďalší. No. A ešte by som nestrieľal. A prečo som si na ňa zamieril? Na čo teraz? Ide sa sadnúť asi. Preskúmať vodu. A mŕtvý je aj on. Už stáva go posledný a to už by nemal byť problém. Potichučky zabiť. Počkám si, kým dojde sem. A bumbác. Tak, a nikto nič nepočul. Nikto nič nevidel a nikto nič nepočul. Ešte si ich asi vyzbieram. Skús ho prochádzať. Granáty. Náboj do pištole 512. Stiskem, máte granát. Pripravíte pošenie, jej hodíte. Je to ďalší, hneď som sa zlakol. Asi s niekým volá a tentokrát si hodím kameň, presne tak. A takto je jasné, že je mŕtvý. Ako môžu byť nachytaný na takýto hlúpy kameň. Ďalší dvaja. Nemám inú šancu, iba ísť do vody. Rozmýšľam, či ich zastreliť, ale tu... už ma vidia. Ideme do vody a už ma úplne celého vidia. Pretože ja neviem, ako sa má skryť pod vodu. No, uteč niekam. Dobre, už sme v čiastočnom bezpečí. Liečíme sa. A stále neviem, ako sa ide pod vodu. Obecné. Tak obecné to asi nebudú nastavenie. Ovlád zrýchlenie myši. Spraviť ovládanie. Chcel by som to ukážať. Ako sa nabídka zbraní. Útok z blízka. Tretí zbraň, granát, molotov. Halabala, všetky písmená a všetky znaky na klávesnici. Neviem to ale nájsť. Mapa. Taktika, no. Výroba, pokrok. Celá klávesnica, nič z toho. A nič z toho, možno, že na to prídem, no a už my sme hodili granát, ale to je trošku hlúpe, hádzať granát do vody, si myslím. Keď vo vode sa všetky aj náboje majú, že vraj ako ináč odrážajú, či čo. No a už ich zastrelím, už prvé strieľanie v tejto hre je už potrebné, lebo nevedel som ako ináč ich zastaviť. Máme 31 nábojov. Tu ešte nejaké drobné. A ešte až 600 metrov, kým dorazím do tej, na tú väžu. To možno nie je ďaleko.
Tak 600 metrov. Nie je taká diaľka. Uvidíme ešte, kde si tento part ukončím. Možno, že už skorej, než sa dostaneme na tú väžu. Dostaňte sa, a to je zvonica. To asi slúži na niečo podobné, ako vo Far Cry 3 boli tie väže, čo si musel nejakú rušičku. Bola prvá misia vtedy. Návnada, výsledka je udržte E11 klikové. No to je niečo úplne nové. Napríklad môžeme hádzať asi mäso po nepriateľoch, čo je trošku... Vo Far Cry 3 bolo to tak, že tam sme tiež mohli vyťahnuť na srdce. Ale to sme asi na nič nepoužívali. Ale používali, sa ho dali vyrábať peňaženky, púst na zbranie. Aj z rastlín sa dalo nejaké liečivá, neviem, také veci. No a zase ďalší dvaja sú tu a to s tými si poradím, však skúsenosti so strieľačkami mám, či na počítači, či na nejakých konzoliach. Prekrásne vyzerajúce prostredie Himalají v Afrike. Tá tráva sa mi zdá stále taká istá ako vo Far Cry. $1007, či Boh vie čo to je. Necelých. Čudné peniaze. Kirátske. No, dorazili sme do nejakého tábora. Alebo dediny. No, skorej tábor. Už nás zmapujeme si asi situáciu fotoaparátom. Ak sa vám zdá, že je toto video aj trošku také porovnávanie Far Cry 3 a 4, tak to je jasné, že to je také, lebo sú to nejaké prvé dojmy, no vyťahol som fotoaparát a tam nejaká šelmička už čaká na nás. Dúfajme, že to je nejaký medvedíček. Nie, to asi medvedíček nebude. Sú tu 5 či 4, to by nemalo byť ťažké. Tak ako sa vychádza z toho fotoaparátu, zase neviem. Aha. Dobre, takže nebudem ich asi... na začiatku? Nebudem ich asi zabíjať opravárskou touto. Opravárským náradím a už... vyliez. Asi nie. Tak si počkám, kým odíde. Teraz už likvidácie vybavené. Nevidel ma, videl ma iba on sám, to sú nejakí starí títo ľudia. Počúvaj, to sú takí... Vyzerajú ako 50 roční. 60 roční. Pomaly. A títo strážnici, čiže vojaci tu majú... Dobre, neboli kolo to. Nevadí, snáď neprídu posily. No ale mohli by prísť, lebo v trojke to tak bolo tiež. No, pozeraj, jeho telo hľadá príčinu úmrtia. A príčinou sme my. Musím vymyslieť, ako ich zabiť. A, headshotom, čo? Dobre. Ešte sú tu traja, to je ľahké. Musím si ich zabiť. Radšej vzdal. Už sa ide schovať. Mali by sme vypustiť tú šelmu. No a teraz podri, idem si za ním. Vybavené. No vlastne ešte nie, vybavené. Teraz. A bude do útočnej pušky máme. Niekto ma vidí, neviem, či to nie je snajper. No a tento tiež tu vykúka, sa pozeral pod nohy, neviem na čo. A vypustíme asi šelmu. Môj aj taký milosrdný. Zatiaľ ešte. Aha, ona už je no do ryti. Musím ju zabiť ďalej? Ježiš. Ježiš, dúfam, že nezomrem. Nie na začiatku. Aha, tak... Teraz kde je táto vec? Teda puma, či... Nie puma, to... už je mŕtvá. Tak si... stiahnem si asi kožu z nej, uvidíme. Presne stiahnuť kožičku, alebo srdce, alebo čo to vlastne mesto návnada. No, na čo vyliesť, to neviem. A sú zlikvidovaní, ešte sa poobzerám. Kondóm, mali tam kondóm. Poobzerám sa ešte po okolí. To nedá nejako vyliesť. A ja tam, čo tam
je ten diamant na tej minimape a ho chcem získať a neviem ako sa tam má vyliesť. Alebo vlastne neviem ani kde ten diamant je. Myslím si, že a nechám tak. Takže preskúmam ďalšiu a nejaký list. No to je už ako The Last of Us. Áno. Připomínka, že je Traumin. Mína. Mína. Na čo som sem vyliezol, no to neviem na čo to je dobre. Nevadí. Ale kde je tá, ja tu som už zavil, že ja som taký zábudlivý. 300 metrov, no. Krásne Himaláje. Krásne Himaláje. Nádherný. Ešte jeseň nevládne, ale nedlho už bude. AJ, Pagan Min. Musím chutnať vše. Popravil kuchára. Snaž sa šížam. Co som nesol? Varešku z televízie, či čo? Srnka. Barán. Ale to nie... Ale je to barán. No asi, nie, zabijem si asi nejakého, však potrebujeme kožičku z nich, alebo vlastne neviem, čo to z nich získávame. Ale utiekli nám, čo bolo samozrejme 196 metrov. No, ešte si, už si to neukončím, asi budeme pokračovať až k tej veži, možno, že sa tam dočkáme nejakej akcie. No, to je, vyzerá to na trošku ako srnka, ale nevadí. Na pol barán, na pol srnka. To je mutant. Tam asi... Už som ti chcel povedať, že tam asi nepreskočíme. Tam asi nepreskočíme. Ale tu áno. Ale však... Keď niekto hral Far Cry 3, už by takéto si problémy nemal mať, aj keď vo Far Cry 3 si nemusel preliezať z jedného kameňa na druhý. 145 metrov. Nahoře, a tuto nejaká žena je. Ideme za ňou. Lano mám dala. Lano. Zdá sa, že to takúto vec my budeme používať. Horolezec. Joj, bože, len to nie. Nemám rád horolezectvo. No zase nejaká babka. Neskutočne. Všetci sú tu starí. Všetci sú tu starí. A vidíš. Ide zaskočiť. Smedná bola. No ideme hore už. Tu aj sneh. Je tu aj sneh. No ale už pri tejto veži si naozaj ukončíme prvý part. A konečne už aj sneh. No sneh vo Far Cry som ešte ani nevidel. A Boh vie, či sa to sem hodí. Keď sa to dohrá v Himalajach, tak asi nie. Tak to je jasné, no. No, takže taká dobrá práca, Mohanus. Tamto skoro všetko svieti. Tamto, však si kúria. Sneží aj dovnútra. Teraz ideme, neviem, trošku si to tu poobzerám. Pagan Min sa nezastaví ničím do púti, dostane spátky. Zoberieme si muníciu. Čaká náš požádny boj. Tak sa zdá, že prichádzajú Pagan Minovci. Samé náboje, všetko možné. Hardcore. No ejde. Eskimáci prišli. Z Arktídy. Tá zbraň sa nejako veľmi skáče. Neviem, či sa to bude dať v obchode nejako opraviť. Made in China.
Fúha, že na takýchto skútroch snežných ten... Choď, možno, že aj my budeme tieto snežné skútre používať niekedy. Ďalší. Minus 50 KA. Čo je to KA? Á, to sú vymýšli, však potrebujem náboje, vidíš. Ešte 5 sú na mape. No dáme mu headshot, bože neviem ho trafiť. Mŕtvý. Granát nás zabil. Tak toto nie je dobré. A teraz ešte raz. Ó bože. To sa naozaj poskakuje ako kamsi. Ešte raz. Asi sú tu traja z tej pravej strany. Lavína. Ide ďalší, ježiš, lavína. Neviem, či som aj nemal zomrieť. Zaujímavé. No a sme sa v lavíne. No, čo teraz? Sme asi mŕtví. Takže zase máme šťastie a zase nás volať to vyhrabal. Ledva vidí. Ledva vidí, kamoško. Asi to je náš Sabal, áno, Sabal. Zase taký Miley Cyrusovský tento účes. Není to nič bratče. A možno, že sú títo aj bratia, neviem. Prolog dokončen, no. No. Konečne dokončená misia, no. Fúha. Už sme na 32 minútach. Ja, Pagan Minčus. No a ešte sa ideme pozrieť do tejto dediny, kam nás zaviedol náš brácho. Medzi nejaký klon čínsko-azijský, pirátsky. Who's this? Where's Darpan? He didn't make it. Banapur, to je ako Singapur. Banapuru. To má taký pekné, tie vlajky sú také, tak sa mi páčia tie farebné vlajky. To je nie možné. Toto dievčatá vyzerajú. Taká škareda zase nie je. To povedať nemôžeš. Dobre, a tak sú to iba v hre. Tak vidieť, že aj škúly, či čo. Tak sú to chybné veci. Aká dreza. Že my sme iba turista, no. Veď ti ukážem. Aj v posteli, aj so zbraňou. A čo ty vieš? Aj s mečom. Čo ty vieš, môže sa dostanú spolu do postele. Môže to byť? Nemusí to tak byť. Nemusí, ale tak vo Far Cry síce ešte nebolo, ale... No vidíme, dočkáme sa v ďalších partoch. Ale už to z Banapur 7146 1128 metrov. Asi otevřete výrobu pomocou vyrobte si zlepšení. No a tu už si toto video skončím. Ak sa vám to video páčilo, dajte like a chcete vidieť viacej, dajte odber. No. Ak sa vám to nepáčilo, dajte dislike. Ak niečo máte na srdiečku, dajte koment. Čaute. Čaute.